V mene verejného prínosu sa postavili neprávosti. Okresný úrad prvú vec, ktorú urobil, že vylúčil všetkých účastníkov konania, okrem navrhovateľa. Keď máte 15, nepredstavujte si, že svoj život prežijete tak, že budete celý život za pasom. 15% našich vysokoškolákov študuje v zahraničí. Preto to som sa nevrátila na Slovensko. Príbehy osobností ocenených za občiansku statočnosť v novej dokumentárnej sérii RTVS Biele vrany Biomasaker. V pondelok o 21:30 na Dvojke.